Zviažil dole panské zahráty, zavoňalo mne rozmaríne celedy. Oj, haj, dolidu, pozdravuj tebru milú krajárečku moju. Oj, haj, dolidu, pozdravuj tebru milú krajárečku moju. A ja som sa za branička opýtal, jestli by mne rozmaríne neprodal. Oj, haj, dolidu, pozdravuj tebru milú krajárečku moju. Oj, haj, dolidu, pozdravuj tebru milú krajárečku moju. Aďo! Na podujatí samozrejme nechýbal ani starosta obce Lednické Rovne, ktorý bol s akciou veľmi spokojný. I podľa neho boli Lednické Rovne tým správnym miestom pre krst CDčka Števa Hruštinca. V Lednických Rovniach je tento hudobník veľmi obľúbený. Bola to jedna z tých top a úžasných akcií, pretože, tak ako som hovoril pri hovore, mať na 1 meter štvorcový toľko interpretov populárnej alebo zábavnej hudby, máte tu takých úžasných ľudí, moderátorov, spevákov. Bolo to úžasné, nie iba pre mňa, ale predpokladám aj pre tých ľudí, pre tú plnú sálu ľudí, ktorú sme tu dneska mali. Štefan Hruštinec spolupracuje s obcov už to budú roky, nie mesiace, niekoľko rokov. Vždy je zárukou dobrej zábavy, dobrej hudby. Ľudia ho tu majú radi. Preto vlastne aj nahrávanie CDčka sa konalo tu, v týchto priestoroch. A vtedy tam Štefan povedal, že i krst alebo uvedenie na trh toho CDčka bude na Lednických Rovniach. Novému CDčku poprial pán starosta veľa poslucháčov a poslucháčom pri počúvaní tejto hudby oddych a príjemné chvíle. Samozrejme úspech. Tie pesničky, ktoré obsahuje toto CD, nech prinášajú v tom každodennom živote a ťažkom, podľa môjho názoru, pre našich spoluobčanov možno, že pohodu, kľud, taký pokoj, aby si trocha odpočinuli pri tej hudbe, aby načerpali zase trocha tých síl na ten každodenný zhon.
rokov spolupracuje dvojica aj so speváčkou Jankou Filovou, ktorú taktiež môžete počuť na novom CD-čku. Prezradila nám, že nahrávanie piesní je vždy bez skúšok. S Jurajom už sa poznáme, asi 25 rokov, dá sa povedať. Jurko bol ešte taký mladý, keď sme vlastne začínali ako v Dychovke spolu. No a so Števkom sa poznáme už ani neviem koľko rokov, veru. Keď som išla nahrávať s nimi prvé CDčko, takže prvé CDčko ani neviem, kedy sa nahrávalo, v koľkatom roku. A vtedy ma oslovili vlastne na to, že aby som išla naspievať tie vokály. Koľko? 4 roky Jurko mi tu našepkáva, dobre. Takže pred 4 rokmi som sa zoznámila so Števom, veľmi sa mi dobre s ním spievalo, pretože Števko má taký veľmi sýty hlas, ja mám tiež sýty hlas, takže nám to veľmi spolu pasovalo, čo sa týkalo farbovo, hlasovo a tak. Všetko bez skúšky, dá sa povedať, ide sa na ostro. Aj keď sme boli v štúdiu akože celkom prvýkrát nahrávať, tak mi pustili ako podklad. Pravda, dala som si slúchatka na uši, text som mala pred sebou, aby som rovnako frázovala ako Števo. Takže som začala tak, že na skúšku si dáme, tak sme si dali skúšku v štúdiu. A ten zvukár hovorí, a čo to budeme skúšať, poďme to hneď rovno natočiť. Počas popoludnia sme si vypočuli niekoľko piesní a vtipov z nového albumu. V programe sa predstavila i Jadranka Handlovská a zaspievala speváčka Miriam Klimentová. Poverne poznám každý klik, ako skúsený námorník. Kormidlo otáčam na juh, tam, kde príjemne hrajú, a zážikami nabitá. Cítim sa ako kapitán, hovanom námorníckom tričku. Dám si tak zľahka na rozsvičku, na raňajky drahý kaviár. Dobrým vínom zapijam, keď si vezmem námornícke tričko. Rád si ku mne sadne na slovíčko, kamoš vietor záledný poškvruje tam, kde nesmie nik. Jak pieseň, čo z diaľky ťa hladí, jej tóny tiché pokryjú more. V ďalekých lúčoch, keď sa deň bratí a svetlá nočné chcú nežne horieť. Pieseň tichá, čo od mora letí, nesie mi nežné vyznanie tvoje. Do noci v letnej, jak hviezda svieti, dýchne mi do snov tajomstvá nové. Aká je krásna letná noc, čo more spojí s hviezdami, a tie svetlá starých plán žiaria priamo nad nami. A potom nočnou oblohou pod holým nebom stojíš predo mnou, až za bránou mojich tajných snov. No ja si myslím, že to bolo dobre. Ja neviem, či to by to mohlo byť aj lepšie, lebo toto bol vlastne naše prvý krst, takže možno, že to môže byť aj lepšie, ale my sme vďační za to, že to takto prebehlo, ako to prebehlo, že nám to zorganizovali, ako nám to zorganizovali. Nás to v podstate nás postavili pred hotovú vec, takže my sme to len rešpektovali a akceptovali to, čo nám už oni pripravili. Ale myslím si, že ako skladačka bola veľmi dobrá, počerúť s moderátormi, známymi tvárami z obrazovky, cez hudobných hostí, ktorí nám spievali. Malo to snad nejakú hlavu i petu. Krst
najnovšieho albumu Števa Hruštinca a Juraja Chlebanu bol naozaj vydareným podujatím. Priaznivci dobrej hudby a všetci tí, ktorí si radi vypočujú túto hudobnú dvojicu sa